Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Nad naďom sa zmráka. Kontrola odhalila obrovské škody a začalo sa vyšetrovanie. Demokrati nadalej obhajujú svojho lídra to, na čo už dlho upozorňovali právnici, odborníci na ústavné právo i opoziční politici, začína naberať konkrétne obrysy. Rok po nástupe štvrtej vlády Roberta Fica, smere SSD sa ocitol Jaroslav Nať bývalý minister obrany v centre pozornosti pre závažné podozrenia. Tie súvisia s jeho rozhodnutiami na ministerstve obrany, ktoré podľa všetkého išli ďaleko za hranice zákona. Tieto kroky sa stali predmetom záujmu orgánov činných v trestnom konaní, demokrati, ktorých nadvedie, však nezaháľajú. Neoblomne bránia svojho šéfa a jeho kontroverzné rozhodnutia. Výnimkou nie je ani Dorota Envotová, ktorá sa ho na sociálnych sieťach zastala spôsobom, ktorý mnohých zaskočil. Čo tam po zákone aspoň mal odvahu, zaznelo z jej statusu, ktorý si vyslúžil búrlivé reakcie. Slovensko zostalo odhalené a bezbranné. Jedným z hlavných problémov, na ktoré upozorňuje najvyšší kontrolný úrad NKU, je nelegálne prekračovanie schválených uznesení. Slovensko podľa ich zistení darovalo Ukrajine podstatne viac vojenskej techniky, než bolo oficiálne povolené. Navyše sa uskutočnili podozrivé nákupy vojenského vybavenia, ktoré sa obratom označilo za prebytočné a odoslalo na Ukrajinu. V situácii, keď sa u našich susedov odohráva vojnový konflikt, ponechať Slovensko bez obrany je hazard najvyššieho stupňa. Nemáme protiraketové systémy ani stíhačky, pretože my GY skončili na Ukrajine. Sme ako nahý v tlný, vyhlásil minister vnútra Matúš Šutaj Eštok, hlas SD. Práve on spolu s policajným prezidentom Ľubomírom Solákom vo štvrtok oznámili vznik špeciálneho vyšetrovacieho týmu darca, ktorý má zosumarizovať všetky zistenia NKU, ako aj trestné oznámenia spojené s aktivitami bývalého ministra obrany. Tento tým má za úlohu čo najrýchlejšie vyjasniť všetky otázniky, ktoré dlhodobo rezonujú v spoločnosti, uviedol Solák, demokrati v obrannom režime. Na vznik týmu darca demokrati reagovali podráždene. Ich oficiálne stanovisko obvinuje vládu, že ide o politickú pomstu a odvádzanie pozornosti od problémov vo vnútri krajiny. Minister Šutaj Eštog a policajný prezident Solák sú pod tlakom a namiesto toho, aby riešili skutočné problémy, útočia na Jaroslava Naďa, uvádza sa v stanovisku strany. Demokrati zároveň tvrdia, že obvinenia proti Nadiovi majú prekryť zlyhania hlasu SD a rozklad celej vlády. Táto vláda sa zúfalo snaží hľadať vyníkov, len aby odvrátila pozornosť od svojich vlastných problémov. Naď konal správne, morálne a v súlade so svojím svedomím dodávajú Dorota Envotová, hambite sa z babelci. Dorota Envotová, známa svojimi kontroverznými výrokmi, neváhala pridať ďalší do série. V čase, keď máme vojnu za rohom, si tu ľudia kľudne hibernujú. A to, že nad nemlčal, ale konal, je dôkaz jeho odvahy, napísala na sociálnej sieti. Podľa nej bola pomoc Ukrajine správnym rozhodnutím, bez ohľadu na to, či sa pritom obchádzali zákony. Výčitky voči naďovým kritikom. Podľa Envotovej ide o kolaborantov, ktorí sa snažia umočať statočných. Jaroslav, naďa bývalá vláda mali odvahu pomáhať tam, kde to bolo potrebné. Teraz sú tí istí ľudia, ktorí svojho času močali pri nespravodlivosti, prví, čo útočia, uviedla. Zároveň sa pustila do kritiky, prečo sa za spravodlivosť nepostavili tí, ktorí ticho tolerovali justičné manipulácie, politické čistky či vypínanie nepohodlných médií. Až teraz máte odvahu. Hambite sa vyhlásila nadchádzajúce vyšetrovanie zlomový bod. Tým darca má objasniť podozrenia, ktoré na Nadia vrhajú nepríjemné svetlo. Výsledky tohto vyšetrovania môžu ovplyvniť nielen politickú kariéru bývalého ministra obrany ale aj postavenie demokratov na politickej scéne. Zatiaľ sa zdá, že konflikt medzi vládou a demokratmi naberá na intenzite. Kto nakoniec vyjde z tejto situácie ako víťaz, to ukáže až čas a výsledky týmu Darca.